Konečne som našiel samotu. Ležala na mekej hline uprostred posvetného hája. Vrátila predraženú bižutériu do zlatých zubov davu. A vo mne sa prebudza istota, že najväčší klam je to šialené husté ticho. Niekde medzi poschodovým rýchlovlakom a korunou majestátneho dubu. Aby ma nedostihli múzy a songy mŕtvého speváka. Preklopený do seba, tvorím a živím iluzorné predstavenia, na ktorých je vždy vypredané. Obaja kúzelníci sa otočili a zadívali sa pred seba. Šípin zradu. Luk vystrelený z reťaze